Ja vás zdravím z Forfishing 2025 v Prahe, ktorá sa tento rok koná od štvrtku do nedele. V krátkosti vám predstavím náš sortiment, ktorý u nás na stánku nájdete. Sú to nabíjateľné pumpy, ktoré sú vo verziách 25, 18 a 11. Ďalej naša horúca novinka, sprcha so stavaným akumulátorom, opäť v troch rôznych verziách. Ďalej u nás nájdete stany, ktoré sa predávajú buď v sete alebo samostatne spolu so skladacími záchodmi, ktoré máme opäť v dvoch rôznych verziách. Obidve verzie majú rovnaký princíp skladania, takže je malý prepravný rozmer a veľký použiteľný rozmer. Ďalej u nás nájdete solárne lampy, ktoré je možné nastaviť na rôzne intenzity svetla, na rôzne farby, nabíjanie cez solár, cez C, nový ventilátor s dvoma rôznymi farbami svetla. A ďalej u nás nájdete lampy proti komárom, jednu aj spolu s ventilátorom. Máme tu taktiež na stánku digitálnu vaničku, ktorá vyhrala hlavnú cenu pred 2 rokmi, keď to bolo uvedené na trh ako novinka. Nájdete u nás novinky skladacie vedra vo verzii 20 litrov, 10 litrov, 7 litrov, solárne panely 40W, 20W, 10W. Máme tu novú čelovku, ktorá má na bočnej strane senzor, to znamená, vieme tú čelovku ovládať pomocou ruky. Samozrejme už našu klasickú čelovku so zeleným a bielým svetlom a už dávnejšie spomínanú digitálnu vaničku, ktorá už toho hodne dosiahla. Máme tu samozrejme nerezové stojany, ktoré máme aj v čiernom prevedení, máme ho v striebornom prevedení. Snagersy, svietiace, nesvietiace, v čiernom prevedení, v striebornom prevedení a samozrejme náš backlight, svetlo, ktoré je na pozičné osvetlenie miesta. Tešíme sa na vás.